Svätý Marek Asketik hovorí, človek koná tak, ako môže podľa svojich vlastných prianí, ale o výsledku jeho skutkov rozhoduje Boh v súlade so spravodlivosťou. Svätý Marek Asketik nám pripomína realitu Božieho súdu, ktorému neunikne žiaden človek. Tam zaznie spravodlivý verdikt nad celým našim životom a nad všetkými našimi skutkami. Vo Svätom krste sme slúbili Bohu dodržiavať jeho zákon a tak sa odkloniť od každého hriechu a žiť čnostným životom. Tento sľub bude zhodnotený na Kristovom súde a bude zjavné, či konanie podľa našich prianí smerovalo k jeho naplneniu. Pripomenutie tejto reality vždy silno zarezonuje v človeku. Spomínam si na takýto moment počas čítania slov svätého Tichona Zadonského, ktoré adresoval rodičom. Milovaní kresťania, vy a vaše deti predstúpite pred Kristov súd a budete sa za nich zodpovedať. Kristus sa vás nespýta, či ste naučili vaše deti umeniu alebo cudzým jazykom, ale či ste ich naučili žiť kresťanským životom. Pripomenutie zodpovednosti za tých, ktorí nám boli zverení, ma prinútilo dôslednejšie preskúmať skutky môjho života, či sú v súlade s Božou vôľou. Je dobre si uchovávať v srdci tie momenty, ktoré nám pripomínajú spravodlivý Kristov súd. Pomáha nám to dôslednejšiemu rozlišovaniu prianí, ktoré skrznú v našej mysli a nasledovaniu iba tých, ktoré vedú k dodržiavaniu Božieho zákona.